neboli sme lepším tímom, pretože vizuálne to vyzeralo trošku ináč. Super bol atletickejší, živší. My sme tak rutinérsky využili niektoré mikrofázy, možno narušené aj tými technickými, ktorými sme sa dostali do vedenia aj o 17-19 bodov, ale naša hra stále bola statická, pomalá, v obrane veľmi pasívna a preto musel prísť ten trest a Super bojovalo víťazstvo o 3. pozíciu po základnej časti, čo je pre nich fantastický úspech. Zaslúžili si to svojou prácou až do posledných sekúnd zápasu. Umiestnenie po základnej časti vždy to býva nejak ináč. Stačí sa len pozrieť do histórie za posledné obdobie, či bola domáca palubovka v rozhodujúcom zápase nášho play-off nejakou výhodou. Ukazuje sa, že nie, ale každopádne my chceme vyhrať titul. Je jedno z jakej pozície a kto proti nám bude stáť, ale treba povedať, že musíme ešte strašne veľa urobiť, aby sa družstvo vrátilo do formy pred slovenským pohárom a v rámci slovenského pohára.